nejakých frčíme. Bola vás, že to má ťažko. Ide zima. Včera si zbehli, baba z Ostrej hotovo. Musíš si rybiček nachytať, ja. Ale po nemecky to bolo. Mesko nechcem, a také dobré mesko to bolo. Vajna Čokovička, rozumieš? Ono mesko nechce, pozerám na ňu, že je chorá, alebo čo? Sada! Ale najväčší problém je ten referendum. Ten generátor je takýto švár. Všetky viečné předávanie, to majú tanky, nákladné vozidlá, tak má to elektriku. Ale viete, to máš tam nákladné auto, nie je problém, hej, to ťa odvezie. Tank, elektrický, aby tak má zvuk nahraného 12-voltového tankového motoru. Ten klasický tankový motor. A môžeš si vyberať, aké motory tam. Takýto šváb, tak regulátor. Najväčší problém je... Počúvaj, ale to je struhová voda, takže to je pytlačka, to je za 5 rokov. Aj Tatru si môžeš dať jednoválec, dvojválec motor, historický motor sa tam môže naladiť. Musím dať do sania, dať, aby to šírilo. Tam hlavou ukazuje, ako mu stojí. Teraz taký test. Ho vysrala. Testujem aj tak. Ako nabíjajú, aký majú reálnosť. Tak, Lamber normálne, ale je závisí jeden od toho. Mňa to tak zaujíma. Mne sa už aj stalo, že bol, že sme sa tým tam rozpastili vlastne. Podľa toho všetko, kada ten Lamber oveľa lepšie. On tam hneď operoval s ním, že na vysoké teploty má uťažké. Ako má spotrebu paliva. Jeden asi z najlepších teraz turbín, čo sa tak javia, všetci všetky. Jaro čaká, kým viac vyhľadne. Už som na kliničke. Môžeš to zmeniť. Takže nie je to tak celkom pravda. Je švédske, čo sú tie Evo 10. Tak to bol horizontný dialog. Prvý raz. Nemusíš ťahať 5 kg, pri 15-kilové turbíne. Nemá 590 do vlakov.